Teslova cievka? Teslov generátor. No, prílož, počkej. Môže aj ty. No pozri, nechaj tak blízko. Ty to otvajči, oni. No prílož to. A tak sa dá oné. Kradnúť. Triko Fenster. No dobre. Keď si to dáš do úst? No tak ťa to popáli. Ešte nejaké kúsky máš? To je LED? Ne. A daj to mne? Či nie si elektrický? Ešte mám kúsky. Napríklad. Ale to páli. Musím takto spraviť. Čo to bude robiť? Blesky. Malé, ale malé. No pritiahne to normálne ten oný. No to už tie praky idú. Čakaj, ja staršie takto približím. Na takú ďalku reprach pustím. No, dobre. Dobre, dobre. No, ešte lepší. No, už to smrdí. Готово.